Tú desdichas. Druhá. No, s hybridou si prvá, no. Ešte stále? Tu je druhý pretekár v poradí, bez baterky. Miko, môžeš opravovať bicykel? Ďalší pretekár statočný sa blíži. Áno. To je servisné stredisko. A tam väčšina, čo pozeráme, tlačia nejak, tlačia, Ľubko tlačí, Marcel tlačí, všetci tlačia, nemajú koordináciu, alebo im došla slivovica. Áno. Sú ďalší pretekári, ktorí nechcú len bicyklovať, ale chcú aj trošku zaťažiť iné svalstvo v rámci tlačenia. Že by si ich zadok trošku oddychol. Áno, aj rytka. Lebo ťažšie je tlačiť, ako točiť. Jak popríliš pomaly.